Lepší nápad, takže po ríši rozprávok som sa už prechádzala veľakrát. No tak dobre, ale kam by sme mohli ísť, keďže na cesta nie je, kam by sme mohli ísť? Ja neviem, vieš čo? Čo? Ale keď už máme toľko zlata a striebra, kam by sme sa mohli vydať? Dobre, keby si chcela do ríše ľudí. Vieš čo? Do ríše ľudí by nebol až taký zlý nápad. Tak poď, ideme. Zoberieme tento náš plášť a ideme do ríše ľudí. Nebudeš prosiť na kolená, pretože zajtra bude svadba. Nie. Yeah.